on, alebo ste vykričali? Ne. To je tam. Počkaj, tu, zasvieť. Padá strom. Ty toto kedy? Alebo svinia? Čo to je? Hej. Ty máš bezbal, tam utekáš. Postovej hebe. Sviete tam, dozadu. Svieť. A hento? To je ten kastiel, to nie je. To je ten Babylon. Tam sme chceli, že? Nič, jebeme na to, ne? Trčí na mňa, toto Ideme tam, či kam? Super dopadilo, no. Kurva, málo kamier máme. Hej. No neviem, mne sa to jak suché konáre na tom dajú slabom. Ticho. Poďme naspäť, ideme na to, je to nebezpečné. Tam nebol strom asi. Ideme rovno. Sviete dopredu, chalani. Dopredu. Poď vedľa mňa, čakaj vedľa mňa. Pozor, tu je iná tá jaskyňa. Tu je. Nikto tam není možný. Pozor, hovno. Sa kam dostaneme, chlapci? Neboj, dostaneme. Tam, kde sme boli, tí bavoráci. Ja nemám čípa. Kto tu rešťal? Kto tu bol? Ten ženský hlas.